Takže dovolte, aby som vás všetkých pozdravil u vás doma v domácnosti alebo možno na cestách. Poprial vám Božie požehnanie, krásnu sobotu. Miesto, ktoré chceme dnes v Biblii otvoriť, je úplne na začiatku prorockej knihy Izajašovej. Budem čítať 2. až 4. verš ako úvodné zamyslenie k tomu, o čom dnes chceme spolu uvažovať. Počujte nebesia, počúvaj zem, lebo Hospodin hovorí. Synov som vychoval a vyvýšil. Oni sa mi však spreneverili. Vôl pozná svojho gazdu, osol jasle svojho pána, ale Izrael nepozná, môj ľud nechápe. Opustili Hospodina, pohrdli svätým Izraela, celkom sa odsudzili. Veľmi smutné. Nie je veľa takýchto výrokov v Biblii, keď nám Pán Boh odhaluje svoj žiaľ, svoje trápenie. Ako na nás pôsobí takéto vyznanie? Koľko času, záujmu venujeme takýmto Božím vyznaniam? Dokážeme sa zastaviť? Je nám ľúto, že Boh napriek svojej dobrote a záujmu ochote nám pomáhať je odmietaný? Modlíme sa za to, aby sme Bohu dokázali prejaviť svoj súcit? Alebo takéto texty nevšímavo prehliadame s pocitom, že sa nás to netýka? Tam sa neriešia moje problémy. Boh si predsa musí poradiť, je všemocný. Chyba. Práve takéto Božie výroky ukazujú, ako tí, ktorí sa nazývajú Boží ľud, majú problém. Aký veľký problém majú. Pôsobením hriechu sa stalo nielen to, že my ľudia sme si prestali rozumieť a odsudzujeme sa, vytvárame si bariéry, ale aj to, že sme prestali rozumieť Bohu a strácame snahu porozumieť Mu. Myslíme si, že rozumieme svojim prianiam a požiadavkám, svojim nárokom. A zdá sa, že to, čo nás najviac zaujíma, je, kedy budú tieto naše nároky alebo požiadavky splnené. Teraz prejdem do súčasnosti. To, čo je typické pre túto dobu, v ktorej žijeme, je obmedzenie pohybu. Takzvaný lockdown. Ospravedlňujem sa, že budem dnes častejšie používať toto slovo, ale už sme si asi všetci naň navykli. V slovenčine by to bolo obmedzenie pohybu, ale toto slovo sa stalo takmer slovenské, takže ja ho budem používať dnes. A tak všetci z médií počúvame, že to sa deje kvôli zastaveniu vírusu, ktorý nám za posledný rok komplikuje život. A zaujímavé, že sa stal pravdepodobne najznámejším javom na celom svete alebo najčastejšie frekventovaným slovom. Aj teraz vnímame obmedzenia. Nemôžeme sa stretnúť, nemôžeme sa vidieť, nemôžeme si podať ruky, nemôžeme sa objímať, nemôžeme cestovať z okresu do okresu. Mnoho vecí nemôžeme. A tak na jednej strane je tu vírus, ktorý nás ohrozuje a na druhej strane obmedzenia, aby sa nešíril ďalej. A prekáža nám to. Prekáža nám vírus a prekážajú nám aj obmedzenia, ktoré sú s tým na to viazané. Pretože zasahuje to do našej slobody. Limituje to naše možnosti. A niektorí sa dokonca domnievajú, že aj naše práva sú obmedzené. Hľadáme dôvod, čo za tým je. Ako to odhaliť? Ako to prelomiť, aby sme sa mohli vrátiť do normálu? Normálom sa myslí ten stav, ktorý sme prežívali predtým, než prišla táto éra, misia koronavírusu. A tak sa stretávame aspoň takto. Nazývame to virtuálne. Technika nám umožňuje vidieť sa aj počuť. A celkom sme si na to zvykli, je to pohodlné. Ušetrí to náš čas a zdá sa, že možno aj peniaze. My stretávame sa preto,
aby sme sa nenakazili vzájomne. Ak náhodou niekto z nás je nositeľom toho vírusu. A čakáme, kedy sa niekomu alebo niečomu podarí zlomiť moc vírusu a dúfame, že to bude skoro. Avšak nádejné správy sú zakrátko vystriedané zvestiami o zlyhávaní toho, do čoho sme vkladali svoje nádeje. Popri tomto všetkom, čo prežívame vďaka súčasnej situácii, sa aj v našej mysli dostáva do úzadie fakt, že my tu obmedzenie pohybu a smrteľný vírus máme oveľa dlhšie, ako je tu COVID. Už niekoľko tisíc rokov. A tie obmedzenia, ktoré máme teraz, sú v porovnaní s tým, čo nastalo po páde Adama a Evy, len slabým odvarom. A sila COVID-19 oproti sile vírusu hriechu je ako nádcha oproti neliečiteľnému nádoru. A Boh, ktorý nespôsobil spustenie vírusu hriechu a je v tom nevine, sa musel kvôli nám obmedziť. Boh má tiež obmedzený pohyb kvôli nám. Nie preto, aby sa nakazil, ale aby jeho príliš blízka prítomnosť nespôsobila, že všetci tí, ktorí sú nakazení vírusom hriechu, zahynú. A tak od toho času máme s Pánom Bohom len virtuálny kontakt. Dokonca viac limitovaný ako tie súčasné. Nevidíme ho ani cez obrazovku počítača. Jeho slová k nám prichádzajú len cez jeho slovo, ktoré už bolo dávno napísané. A prichádzajú k nám myšlienky, o ktorých veríme, že sú od neho, ale ani nevieme presne, ako sa dostávajú do našej hlavy. Vieme len to, že to má na svedomí niekto, kto je rovnaký ako on. A Božie slovo, to slovo, ktoré on nechal napísať, ho nazýva Duch Svätý. A tak premýšľam. Ktorý z týchto lockdownov nám viac prekáža? A ktorý považujeme za viac nebezpečný? Ktorého sa viac bojíme? Toho, ktorý teraz útočí, alebo toho, ktorý je tu s ľudstvom už takmer úplne od začiatku? Ktorého z nich by sme sa chceli zbaviť ako prvého? A ktorý z nich považuje za nebezpečnejší stvoriteľ, spasiteľ a Duch Svätý? Vieme, čo si táto trojica, ktorú som pomenoval, myslí o víruse hriechu. Takmer celá Biblia, okrem prvých dvoch kapitol a posledných dvoch kapitol, je konfrontáciou hriechu a svetosti. Dobre a zla. Ku covidu sa zatiaľ nevyjadrili ani otec, ani syn, ani Duch Svätý. Teda nevyjadrili sa takým spôsobom, ako sme na to zvyknutí, jasne a nespochybniteľne. Samozrejme, oni sa vyjadrujú pre tých, ktorí im posielajú svoje posolstvo, to znamená predovšetkým tým, ktorí ich poznajú, ktorí ho poznajú a ktorí dôverujú. To, že sme nedostali nejaké posolstvo od Pána o súčasnej situácii, nám zrejme ukazuje, že nejde až o takú vážnu udalosť a situáciu, ako to berie tento svet. Skúste mi správne rozumieť. Ja nepopieram to, čo hovoria seriózni odborníci alebo fakty o covide. Ja len hovorím, že varovanie z neba o víruse hriechu a jeho smrteľných účinkoch sú v Božom slove často používané, ale varovanie pred covidom alebo jeho riešenie zatiaľ zo strany neba nie je nejako komentované. A to je zvláštne. Celý svet hovorí už jeden rok, alebo aj možno aj viac ako jeden rok o covide. A veriaci sa modlia, aby Pán Boh tento jav odstránil. A Pán, nebo, o tom mlčí. Alebo sa mýlim? A tak do mojej mysli prišli takéto otázky. Nedal nám Pán túto situáciu,
Práve preto, aby sme sa zamysleli a uvedomili si, ako sa on cíti. Čo prežíva tým, že je už tak dlho od nás odlúčený? Ako veľmi si praje ukončiť tento stav, ktorý spôsobil vírus hriechu? Aby nás mohol objať a privítať vo svojom kráľovskom domove. A zatiaľ, čo on si tak veľmi praje a robí všetko preto, aby toto vzájomné odlúčenie neba a zeme sa mohlo skončiť, tak tie jeho deti, ktoré sú na zemi, zdá sa, že až tak veľmi netúžia, aby tento nebeský lockdown bol už ukončený raz a prevždy. Aby sme mohli prísť svojmu spasiteľovi a otcovi a k svojmu tešiteľovi. Aby sme mohli konečne sa pozrieť do tváre bytostí, ktoré riadia celý vesmír. A popri tom všetkom tieto bytosti, Otec, Syn a Duch Svätý, túžobne čakajú, že aj ich deti budú mať ako svoje najväčšie prianie uvidieť jeho tvár. Uvidieť ich tvár. A toto prianie bude oveľa väčšie ako čokoľvek, čo nás na tejto zemi medzi tým zaujalo, čomu sme venovali prehnanú pozornosť. Aby si tie deti uvedomili, kto je ich pán, a vrátili pozornosť svojich očí k nemu a k jeho kráľovstvu. Bratia a sestry, keď sa náš pán vráti, tak budeme vidieť jeho tvár. To znamená, že to nebeské obmedzenie pohybu sa skončilo a obnoví sa voľnosť pohybu po celom vesmíre pre všetky jeho deti. A budeme môcť prežívať krásu života s ním. A budeme mať k dispozícii všetko bohatstvo a všetku radosť v kráľovstve svojho Otca bez obmedzení. A tak sa zdá, že súčasné obmedzenie pohybu nie je až taká veľká tragédia, ako sa môže zdať. Čo vy na to? Teraz by som veľmi rád videl vaše tváre, ale mne to je z tejto strany techniky nie je možné. A tak sa len môžem domnievať, čo si asi o tom myslíte. V texte, ktorý som čítal na začiatku, teda ten text, ktorým začína kniha Izajáš, sme čítali toto Božie vyjadrenie. Veľmi silné. Synov som vychoval a vyvýšil. Oni sa však spreneverili. Vôl pozná svojho gazdu, osol jasle svojho pána, ale Izrael nepozná, môj ľud nechápe. Opustili Hospodina, pohrdli svätým Izraela, celkom sa odsudzili. Aby nás pán upozornil na dôležité skutočnosti, tak tomu používa nielen slova, ale aj názorné vyučovanie. Aby sme nielen čítali a počuli, ale prežívali, dokonca aj na vlastnej koži zažili, čo sa deje. On totiž vie, ako nás vírus hriechu znecitlivel voči iným a ako oklamal naše zmysly. Takže často nevidíme a necítime bolesť a trápenie tých druhých, ale dokážeme nariekať nad svojim trápením, ako keby to, čo prežívame my, alebo ja osobne, ako by nad to nič ťažšie neexistovalo. A namiesto toho, aby sme s dôverou čakali na jeho pomoc, tak mu vyčítame Pánu Bohu, prečo niečo neurobí. Bratia a sestry, všimli ste si, ako vírus hriechu znecitlivel vás na to, čo je naozaj dobré a čo je zlé? Ako znecitlivel naše zmysly? Nie len dobré pre nás osobne, ale pre všetkých, pre jeho kráľovstvo. Ako naše potreby a starosti sa týkajú predovšetkým toho, čo ja chcem. Na čo ja mám nárok? A čo by on mal zariadiť, aby ja som sa mal dobre?
aby nás Pán Boh upozornil na niečo, čo je oveľa dôležitejšie ako naše osobné potreby. Aby nás upozornil na to, čo sa deje vo svete a čo sa deje v jeho ľude, tak poveril proroka Ozeáša alebo Hozeáša zvláštnou úlohou. Ozeáš bol izraelský prorok, žil vo 8. storočí pred Kristom a teda bol súčasník judského proroka Izajáša. A v tom čase žili ešte aj Micheáš, čo bol tiež judský prorok, alebo Jonáš a Amos, čo boli zase izraelskí proroci. Hozeáš je posledný Boží prorok v izraelskom kráľovstve pred asýrským zajatím, teda pred zánikom 10 kmeňov. Obdobie, v ktorom žil, to obdobie bolo obdobím politického a ekonomického rozmachu izraelského kráľovstva. Takú prosperitu Izrael nezažil od dôb Dávida a Šalamúna. Král Jeroboám II., ktorý v tom čase vládol, dobil obrovské územie, ktoré bolo porovnateľné len s kráľovstvom Šalamúna, respektíve Dávida. Získal všetko územie späť, ktoré v minulosti Izrael stratil, a na severe jeho ríša siahala až po sýrsky Damašek. Počas necelých 25 rokov svojej vlády premenil zdecimovaný Izrael na jednu z najväčších svetových ríší vtedajších čias. Podobne si počínal v tom istom čase aj judský král Uzia. A opäť to bolo podobné, ako to máme dnes. Ekonomická prosperita. Ľudia sa majú dobre. Ale táto prosperita, vtedy aj dnes, kontrastovala s duchovným úpadkom, v ktorom sa Izrael nachádzal. Blahobyt totiž prináša korupciu. A úspechy v zahraničí, úspechy v zahraničnej politike zase otvárajú bránu cudzím bohom a modlárstvu. Izrael mal za úlohu slúžiť Hospodinovi, byť mu verný a slúžiť mu. Oni však prestúpili Božiu zmluvu a preto Ozeáš varuje celý Izrael, že ak sa neobrátia, príde súd. Poslušnosť prinesie slúbené požehnanie, ale neposlušnosť vyústi do trestu a do následného zajatia. Ozeáš vo svojom proroctve od Pána pokračuje ďalej a hovoril dokonca aj o možnosti konečného obnovenia Izraela. Ale ako výsledok neposlušnosti a duchovného úpadku sa po Jeroboamovej smrti žiaľ dostávajú k vláde už len slabí králi, slabí a bezvýznamní, ktorí strácali územie, ktoré bolo predtým dobité jedno po druhom, až nakoniec Izrael zmizol z mapy sveta. Ozeáš prináša posolstvo, ktoré zjavuje Boží pohľad na budúcnosť svojho ľudu. Keď je Boží ľud Bohu neverný, Boh trpí. Na druhej strane, táto nevernosť, ktorá je spojená s hriechom, tak túto nevernosť, tento hriech Boh nemôže tolerovať. Ale aj napriek hriechu, ktorý sa tam objavuje, Boh nikdy neprestal tento ľud milovať a hľadať spôsob, ako ho môže zachrániť, ako ho priviesť späť. A teda medzi hlavné témy knihy Ozeáša patrí skutočnosť, že Boh neznesie, nenávidí hriech. A Boh nepredstavuje hriech len ako prestúpenie zákona, prikázania, ale aj ako nepriateľský útok voči Božej osobe, voči Bohu. Ďalším aspektom Ozeášovho posolstva je skutočnosť, že Hospodin sa nám predstavuje ako pozemský otec a manžel. Medzi Izraelom a Hospodinom je vzťah, aký je medzi manželmi alebo aký je medzi otcom a synom, dieťaťom. Izrael si potrebuje uvedomiť, že neposlušnosť k záväzkom, ktoré má voči Hospodinovi, prinášajú smútok a bolesť Bohu a súd jemu samému. Neveru, ktorej sa Boží ľud voči Hospodinovi dopúšťa,
Ozeáš prirovnáva k nevere v manželskom živote. A ako príklad tejto skutočnosti, pretože som povedal, že Boh používa aj názorné vyučovanie, slúži jeho vlastné manželstvo, teda Ozeášove, so smilnicou. Podobne ako manželia medzi sebou uzatvárajú manželskú zmluvu, tak Hospodin uzavrel zmluvu so svojim ľudom. Izrael sa v nej zaviazal milovať a nasledovať Hospodina. Slúžiť mu a nemať iných bohov. A na druhej strane Boh sa zaviazal tým, že bude žehnať svoj ľud a bude ho ochraňovať. Ale veľmi skoro došlo k porušeniu tejto zmluvy. Izrael vymenil Hospodina za iného boha, za Bála. A neskôr prídu ďalšie hriechy. A tak v knihe čítame, že Boh prostredníctvom proroka vyčíta Izraelu nielen modlárstvo a nevernosť, ale aj násilie, náboženskú pokrytectosť, politickú korupciu, zväzky s cudzincami, sebectvo a nevďačnosť. A aby mu ilustroval, aby nám všetkým a tomu národu ilustroval, čo sa deje, aké to bude mať dôsledky, tak mu prikáže jednu veľmi zvláštnu vec. Boh prikázal Ozeášovi vziať si za manželku smilnicu. Nevernú ženu. Nepochopiteľ. Čítam na začiatok Ozeášovho proroctva, Božie slova. Hospodin povedal Ozeášovi, vezmi si smilnú ženu a maj deti zo smilstva. Lebo krajina strašne smilní a odvrátila sa od Hospodina. Vzal si teda Gomer, celú Dibrajima. Tá počala a porodila mu syna. Vtedy mu Hospodin povedal, daj mu meno Jezreel. Lebo onedlho potrestám dom Jehuov za krvi prelievaní v Jezreeli a potom urobím koniec jeho kráľovstvu. V ten deň zlomím luk Jezreelov v údolí Izraelcov v údolí Jezreel. Boh sa vracia k určitej udalosti, ako začalo vládnutie tých desiatých kráľovstiev a začalo tým, že sa otrhli od Božieho ľudu, použili na to násilie, a začalo to modlárstvom. A Pán Boh po desiatkoch rokov hovorí, nezabudol som. Žiaľ, pokračujete týmto istým spôsobom, tak vám to musím pripomenúť. A meno tohto syna to malo pripomínať tiež. A tak pokračuje ďalej. Potom opäť počala jeho smilná žena a porodila dcéru. Vtedy mu povedal, daj jej meno neomilostená. Pretože už viac nebudem mať súcit s domom Izraela, veľmi sa mi protivia. A potom, čo odstavila neomilostenú, počala a porodila syna. Vtedy povedal, daj mu meno, nie môj ľud. Lebo vy nie ste viac mojím ľudom. I ja nie som vaším Bohom. Bratia a sestry, viete si predstaviť, že by ste si vzali za životného partnera niekoho, o kom dopredu viete, že vás bude sústavne podvádzať? Človeka, ktorý bude tak milovať sám seba a bude natoľko presiaknutý sebectvom, že jediné, čo ho bude zaujímať, je to, ako on môže naplniť svoje túžby a získať svoj záujem. A vymení vás za kohokoľvek, kto ho práve zaujal. A toto nie je všetko. Ešte aj mená vašich detí vám budú pripomínať to zlo, ktoré sa deje zo strany vašej manželky, ale zo strany celého národa voči Pánu Bohu. Prečo to Boh robí? Aby zastavil vplyv zla a hriechu. Aby upozornil na vírus hriechu a jeho následky. A tu je to opäť podobné so súčasnosťou. Vírus hriechu, komplikácie, ktoré z toho plynú a obmedzenia majú svoj účel zastaviť prenikanie zla. Aký bol problém v dobe Izajáša v Judsku, Ozeáša v Izraeli a aj v súčasnom svete?
ten, ktorý som čítal už na začiatku. Počujte nebesa, počúvaj zem. Lebo Hospodin hovorí, synov som vychoval a vyvýšil. Ale oni sa mi spreneverili. Vôl pozná svojho gazdu, osol jasle svojho pána. Ale Izrael nepozná. Môj ľud nechápe. Opustili Hospodina, pohrdli svätým Izraela, celkom sa odsudzili. Bratia a sestry, poďme teraz do súčasnosti. Hospodin nám umožnil, aby sme využívali neskutočný potenciál tejto zeme, ktorý stvoril pre nás. Od polovici 20. a celom 21. storočí by sa dalo povedať to isté ako o časoch, kedy žil v Judsku Izajáš a v Izraeli Ozeáš. Obdobie veľkého rozmachu a bohatstva. Ekonomickej aj politickej prosperity. Pre dnešných ľudí a zvlášť tzv. Západnej spoločnosti aj pohodlného života s možnosťou vzdelávania, cestovania, objavov, pomocou ktorých sa ľudský život skvalitnil a predĺžil. Sme za to vďační? Vieme, že je to vďaka Bohu, že On nám to dal? Uvedomujeme si, že je to preto, že nám to On umožnil? Vážime si Jeho vôľu a prajeme si, aby sa konala vždy a všade? Odpoveď je nie. Nie sme vďační, neuvedomujeme si a nehľadáme Jeho vôľu. A tak je tu kríza. Krízu chápeme ako nepríjemnú skutočnosť, ale ona so sebou môže prinášať aj niečo užitočné. Kríza totiž prináša možnosť zastaviť sa. Zamyslieť. A znovu nadviazať kontakt s tým, ktorý, ako hovorí Izajáš, nás vychoval a vyvýšil. On sa postaral o to, aby sme sa mohli mať dobre, aby sme sa mali dobre. Žiť tak, aby Boh mal radosť, že aspoň časť jeho detí myslí na neho a praje mu pokoj. A náš nebeský Otec môže mať radosť aspoň z časti svojich detí. A to znamená, že aj v čase, ktorú prežívame, v dobe krízy a obmedzení, môžeme ďakovať Bohu za to, že je tu s nami. A to bez ohľadu na to, čo osobne prežívame, alebo za to, čo sa deje s covidom, alebo s tými obmedzeniami, ktoré sú okolo nás. Sme Božie deti. Dostali sme a dostávame veľmi veľa požehnania. Čaká nás jasná budúcnosť. A toto všetko, lebo Boh je veľký a jeho milosť sa k nám prejavuje každý deň. Sestri a bratia, vo viere v Boha a Ježiša Krista žijeme s vďakou a radosťou. S prejavovanou vďakou nášmu Bohu a s radosťou za to, že sme jeho. Nebeské obmedzenie pohybu sa čoskoro skončí. My uvidíme jeho tvár. To je nádej, ktorou smieme žiť a ktorá môže naplňovať každý deň nášho života. A ja to nám všetkým prajem, lebo toto je Božie posolstvo pre Boží ľud v akejkoľvek situácii. Amen. Kloňme teraz svoje hlavy k modlitbe, aby sme poďakovali Bohu za všetko požehnanie, čo nám dáva, a vyprosili si jeho prítomnosť aj do ďalších dní. Náš drahý nebeský Bože a Oče, ďakujeme, že Ty si ten, ktorý si nás stvoril. Nikdy si sa neprestal o nás starať a nikdy si nám neprestal pomáhať. Ďakujeme, že si nás zachránil napriek tomu, že my sme ťa zradili. Ďakujeme, že napriek akejkoľvek kríze a situácii, ktorú ľudstvo prežíva, my vieme, že sa môžeme na teba spoliehať. A tak nám prosím, dovol, aby sme si nerobili príliš veľa starostí s vecami, ktoré nie sú až také dôležité.
Ďakujeme, že nás upozorňuješ na všetko dôležité. Ďakujeme za to, že si nám zjavil minulosť a svoje konanie a my môžeme vidieť všetku tú tvoju dobrotu aj múdrosť. A ďakujeme, že smieme poznať, aká bude budúcnosť tohto sveta. Ale hlavne za to, že ty sa vrátiš na túto zem, aby si dal život všetkým tým, ktorí sa chytili tvojho slova a uverili tebe. Ďakujeme za Ducha Svätého, za tú pomoc, ktorá je tu každý deň s nami. Prosím, pomôž nám, aby sme deň čo deň k nemu volali, aby sme túžili, aby nás prevádzal, viedol, aby sme neboli odkázaní na svoju múdrosť a svoje skúsenosti a schopnosti. Ďakujeme, že smieme poznávať Božie slovo a Duch Svätý nám pri tom pomáha. Ďakujeme, že môžeme riešiť rôzne dôležité otázky a opäť Duch Svätý je pri nás prítomný. Prosíme, daj nám pokoj do nášho srdca a múdrosť, aby sme sa dokázali stíšiť a čakať, než budeme počuť tvoj hlas a potom prosili o silu a múdrosť, aby sme tak aj konali. Ďakujeme, že sme takýmto spôsobom mohli byť spojení a ďakujeme aj tebe napriek tomu, že náš hriech spôsobil, že ty sa nemôžeš stretnúť s nami, že si sa o to nikdy neprestal snažiť a že tvoje úsilie bude mať zdar. Tešíme sa na to, až uvidíme tvoju tvár a tešíme sa z každej chvíle na tejto zemi, ktorú prežívame vďaka tvojej dobrote a milosti. V mene Pána Ježiša za všetko ďakujeme. Amen.